Dobrý deň. Slečna, dopredu si sadneme, nie je taxík. Pardon. No, dobrý deň. Cesnek, teší ma. Dobrý deň. Prvá jazda, skontrolujeme si zrkadlá. Aha. Spätné zrkadlá. Tak. Tie, no však asi Áno. sú dobré, nie? Aj toto? No, tak áno. Asi, OK. Naštartujeme si. Ďakujem. No. S zúbkami hore. Aha. Jak to? Presne tak. Dobre. Zmačkneme spojku. Nohou zmačkneme. No, jasné. Áno. Dáme ruku na páku. Radiacu páku. Áno. Zaradíme jednotku. Ruky na volant. Sem na volant. Jasné. Oproti sebe. Ruky. Tak. Rozbehneme sa. Zaradíme dvojku. To je dozadu. Áno. Zaradíme trojku. To je dopredu. Tak, hej. Super. Stoj! To, čo sa stalo? Pozrieme sa dozadu. Aha. Cez zrkadlo. Aha. Tam niekto leží? Prečo tam leží? Čo máme robiť? Zaradíme jednotku. A ideme rýchlo preč. Čau. Cesnek, teší ma. Super, na 10 týždň, áno. Naštartujeme si. Stierača netreba. Ešte raz. Super, pásy máme. Občiansky môže? Bezpečnostný. Super, môžeme ísť. Zaradíme jednotku. Rozbehneme sa. Môžeme dvojku. Dáme trojku? Trojku? Kurací kumpel? 2,50? Dajme. Dajme. Zdravím, Adam. Ahoj. No áno, Adam, teba tu už mám. Nemali by sa Áno. teda nejako dohodnúť? Ešte môžeme. Ne. Hodíš ma domov. Toto nemyslíte vážne s takým kľúčom? No. Kam vás teda hodím? Dobrá koňa, učiteľská. Dobre. To je tam pri Tesku niekde? Áno. Dobre, dobre. Môžeme ísť teda? A pásy? Ja pásy nenosím. A profík. Dobre, poďme. Dobre, tak môžeme ísť. Bože, tyto chodci dnešní. Už som mohol mať zase po skúške. Čo na to hovoríte? Však to nie je To možné. je sila. Aj, Tak poďme. dobre. Tu bývam. Tu?
Ježiš. Tak to bolo na výbornú. Kiež boli všetci takí. Ďakujem pekne. Za málo. Majte sa. Maj sa. Dovi. Hold up. Hey, for my niggas who be